Komplikácie pri výrobe nového bývania. Moderátor Vlado Voštinár nevedel ani na krok. Čo sa mu stalo, vám porozpráva on sám. Už sú to takmer 2 mesiace, čo sa rúška stali našou povinnou súčasťou. To ale nemusí znamenať, že ste sa s nimi zžili. Ja viem, že už to nejaký čas, ale ako si na toto zvykol? Neviem si na to zvyknúť. Naozaj je to pre mňa veľmi obmedzujúce, veľmi neštandardné. Ja som na tom úplne rovnako, a keď si nasadím okuliare, ide ma úprimne povedané poraziť. Podobne na tom bol aj Vladko Voštinár, ktorý počas výroby relácie Nové bývanie nevidel ani na krok. No a teraz som si konečne zaobstaral taký sprej na skla, taký antifrok. Lebo včera sme ešte nakrúcali Nové bývanie, sme sa pustili aj do tohoto. A musel som byť bez okuliarov, lebo vieš, vonku iná teplota, v byte iná teplota, to robilo takú galibu, že ja som nikoho nevidel, ja som mal pocit, že som tam sám, tak som to zložil dolu. No ale teraz no to skúsim, teraz to ako tak nejako drží, tak uvidím ešte, ale necítim sa v tom komfortne. A nie je sám, celodenné nosenie ochranných pomôcok skrátka nie je sranda. Aj preto sa výroby relácií plánujú inak ako doteraz. Toto možno aj ľudia inak vnímajú, že popoludní sú, možno sa cítia viac unavení ako inokedy. Lebo dýchaš ten kysličník uličitý, ktorý štandardne vydychuješ, tak ako keby si ho dýchala naspäť, že ten organizmus nie je úplne tak prekysličený, tak my to musíme, že zbehnúť čo najrychlejšie, aby sme to nepoodpadali. Všetci, lebo to už aj teplo je, vieš, tak je to také iné. Petra Poláčiková, Televízia JOJ.